Dneska som tu s Maťom, Čaute! ktorý má YouTube kanál a vymazal sa mu. A je tu aj jeho bratranec. Čaute. A dneska si zahrajeme SCPka. Kto si všimne, sme sa na náhodný server pripojili. Nehrali sme to nehrali sme to 100 hodín. Že máme 97 dní, nebojte, ale teraz sme sa tu joinili, takže... Máme tu akurát nové svetlo. Budeme si rozdielovať úlohy, ktorý to bude brať a tak? Hej, tu som ja, to ja som okolo. Hej, tu je To som 10 ja. žlté To som Maťo. ja, to som A ja. to sú dvaja typci. Ja viem, to je akýsi noob face proste. Počkej, ja ho Typeček zhodím. je... Typek. No ja Idem počkej. hľadať veci, Ne! takže... Potom ho zachránil a som spadol. Normálne a na paletu som spadol. A ona ma zachránila. Ani som Takže... hádku nedostal. Dúfam, že toto video sa nám podarí, lebo ja som ako... Počkajte. Nechápem prečo, ale ja mám hore ukázané 90. Kámo, typek robí zle. Tak, Typek robí zle, musíme ísť Tak robí niekde zle, inde. dobre, odsťahovať sa, nie? nie, dobre, to je len bude troška robiť zle, no. Nevadí, nie? Hej, on mi zobral paletu, ja som padol. Kamo, ja to tu postavím. On to tu bere. Ale on normálne, tak musíme ísť Nie, preč. poďme preč. Preč. Tak ideme za Maťom asi. Ja idem za Maťom. A ja? Beriem aj paletu. Počkaj, kamo, to sú tie najsilnejšie reflektory. Čakaj, to musím zobrať, to sú najsilnejšie svetla. To uvidia aj pán Boh. Kámo, ja musím zobrať tento obraz. Toto bude najlepší obraz. Musíme nájsť pingvína. Nie, ešte lepšie tento obraz. Ukáž, aký si našiel. Ukáž. Nevidím. No to ti stačí do roka. Maťo, poď? Idem za vami, chalani. Jo, dobre. Treba nám urobiť krásny setup. Ja idem za Alexom. Jo. A Ja to ďalší. Veľa jedla, jedlo berte, to sa Počkaj, hodí. berem ja Typek je teraz. za nami. Ja ho nenávidím. Jeho zamestnanci dal preč. Počkaj, ty sa bere AF-kom, lebo ja som to dlho nehral. Typek nám On robí... bere veci. On nám bere veci. Vieš čo, ja berem lekárničky, rýchlo Musíme sa. sa jedine rozdeliť. Ale počkajte, musíme toto. Ja idem za X-Dragon. Neviem, kde je X-Dragon, ja neviem. Počkaj, mám Maťu. Jo, Pískam. Musíme sa ale čakať, lebo to môžeme sa stratiť a to bude strašné. Musíme zdrhať od toho Kamo, ten typka. typek ide furt. Keď bude noc, rýchlo sa iba schováme. Rýchlo sa schováme niekde. Tam Počkaj, budeme potrebujem zakúpiť. energiu, asi dám tieto koly. Počkaj, tu sú nejaké palety postavené. Ja viem, počkajte, len ja si dám iba 2 boxy koli, alebo čo to je, aby som mal Tu energiu. je nejaká paleta, kde by sme si mohli urobiť baráčik. Ja mám Už ten typek není za nami, nejde už. Už tu není. On to zdal už. Konečne. Aby nám nerobil zle. Ne, on tu je noob face. Ja tu idem dať reprík, chalani. Ale on čo keď to zistí, že tu pôjde? No, postavte to tu. Ja tu idem dať reprík. Počkej, to sa po týmto? Nedá. Ja viem, kde si môžeme postaviť. To je taký skleník a na ňom si môžeme postaviť. Ale ja som už tu hore. Chalani, poďte hore. Počkej, ale jak? Aha. Musíš vyskočiť a Ja viem, ako sa tam lezie. To by som robilo ďalší. Počkaj, ja idem pre svetlo. No hej. Poď. A tu urobím. Ale dobre, že som našiel tento bunker, ten je dobrý. Tam, tu je nejaký hore, tuto. Tu nám postavíme To bude naše horné patro. To bude naše horné poschodie. Počkej, takže berme všetky Nie, palety. poďme hore. Úplne najvyššie, ale tu je ešte vyššie. A to je ešte vyššie. A to je tento rebrík, to je dobrý. Aký? Takýto, Hej, pracovný. ja tu idem dať svetlo, aby sme tu mali svetlo. A ja tu idem dať takú, ešte to troška rozšírim. Aby to bolo také väčšie, aby sme tam mali nejaký priestor aspoň. Dobre. Poberte mi palety, ja to. Počkaj, ja to zberem. Ja mám iba 45 hýl, aj keď Aby ma začali veľa natáčať. toho, je henteho. Mhm. Prečo mi ide položiť paleta? Nejde. Ja ti ukážem, Matej, týmto. Musíš to, to musíš ti tam svetiť zelené, aby ti to išlo.
Nie. Musí. Aha. Bum, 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 bum. Ja chcem prestavať rebríky, vieš, aby som to mali takto, počkaj. No, hore by som nedával svetlo, lebo to všetci tých ľudí to tam nájde. Musíme mať málo svetla. Musíme mať také slabé, aby to bolo vidno. Kámo, to je ten najsilnejší reflektor, more. Ale Idem dal som tu také schody, jo? Potrebujeme fakt aj nejaké troška svetlo, také, ktoré nám iba pomôžu. Ja mám takýto reflektor, ale ja mám takéto svetlo. Ja mám Ja takéto viem. hore. Ja viem dobre stavať dom. A delici. Teraz tak skúsme zasnúť svetla. Počkajte, nezasínajte, to my potrebujeme vidieť. Ja vôbec nič nevidím v tej tme. Ja vidím, ale ja tu mám... Vlastne tu vidím. Ja mám... Tak, som tu. Ja som dal naopak. Aj, bum. Kde mám tento robiť? Ja by som dal, že tu by bolo... No tak to musíme zasnúť, to je ešte silné, ako matička. Kamo, my to zapneš na postrach. Počkaj, toto je silné, opýta. Toto je dobré, aby nás neuvideli. Ale toto stačí, nie? Počkaj, ja tuto až. Potrebujeme je taká- aspoň nejaké svetlné nastavovanie a potom... To ne... Come on, poď. Ja idem pre ďalšie robiky. Tieto dve svetla budú dobré, alebo začnem všetky, tie budú dobré. My potrebujeme nejaké svetlné nastavenie. Vôbec nič nevidíme. Ja vidím úplne dobre. Tak, poď. Stávame. Nemám. Stávame. Bum. Ne, ja som to nechcel. Erkon, dobre. No takto, aby tu nechodili tí ľudia. Také mini zabra... Ja už nemám ani energiu. Mám 58 hunger. Mám hunger 86, som ho Čo? Ale ja tu mám ešte veci, počkajte, ja to idem vyložiť hore. Ja mám veľa, ja som ale všetko požral. Ja ešte idem Ty mačka. Ty sa mi všetko zožral. No, máte tu 2 hotdogy a 1 pizzu. Ja potrebujem hunger. Nejde tak. Ja neviem. Ale to nejde mi od toho. Mhm. Hej, ona mi nejde sa dať tak... Polož mi Á, ľavú. dobre, už ju mám. Ja budem asi chodiť jak Suliman, lebo ja neviem chodiť. Tak. Dobre, toto je zatiaľ naše, tu máme 2 hodiky a pizzu, No. ja tu idem vyložiť. Ja potrebujem ísť, lebo poďte sa, ak pomaly idem. Ja som tu už vyhodil vecičky nejaké, niečo som tu dal. Ja sa tiež potrebujem jednu vec, takže aby som mal vôbec. A to ti nedáva Vy ste sa mi energiu. extrémne lagli. Máme Ja neviem, slabú Wi-Fi. kde zostal. Ja mám silnú. Dám si 2 veci. Aby som mal nejaký... Ja mám 8 lekárniček. Ja si to nešlo. Komu čo? Ale vy ste sa mi extrémne bugli. Ja si musím dať nejaké jedlo, aby som... Hej, ale normálne vy ste sa mi bugli. Ja mám iba 5 energii. Ale sa mi odbugol. Nie, to neodbugol. Á, už si sa mi odbugol. Nie, extrémne No, seká. Môj brat raz hral bravko na 3 FPS, ale mu to bolo jedno. Nie. Ok, treba nám zväčšiť svetlo, tak... Už sa mi nesekáte, už to je Dobre. dobré. Je tam, že tuto ešte by bol. Takto. A už není konečne tu zima. No to bola Trebalo by nám katastrofa. ešte svetlo, lebo... Dal som tu reflektor, tu som dala, už vidíte. A svetla by tu chcela... Ale tento reflektor by sme potom mohli dať preč, lebo on je taký zlý. Nie, to je dobré, veď sa kúknu, čo ti rozsvietí. Hej, ale to nie je také dobré proste. A toto ti slabo. Počkej, to ja je to neviem, jeden to- ako tento. A toto sú 2. No hej. Dokopy. No divné rozhovor. Poďme urobiť aj tak vzadu, aby A sme veď sa... to ti aj toto rozsvieti, vidíš, aj túto zadu. Tu vidím normálne svetlo. Aj tam vidím. Lebo, Alex, ja to Poďte ide takto palety. pokrýva. Poďte brať palety.
aby som... No veď ja som tu postavil stenu, tuto takto už, ale nie, už nerozširujú, lebo to už... Aby sme videli tam vzadu, či nejakí hráči Ja mám chodia. ďalšie palety Ja, ešte. Ja beriem palety, 2. Ja prinesem nejaké svetlá. Hej, ale treba lumina... Videl som, jak Alex padnul. Ale čo? 2. Tretia paleta. Kam mám Počkaj, pripojať? ja si musím... Štvrtá. Ja si musím dať dozadu svetlo, jo? Jedno, tak sorry, že vám troška... Kamo, ale my sa ja sa nemôžem dostať hore. Však z druhej strany je rebrík. Z tejto... Ježišku, miláčku. Ja prejdem. Poď. A tam sa mi tiež nedá. A už... Mám tu už nezavadzať. Sorry. No, A, ne, Oni to neopravili, berte si... Oni to ja neopravili. nemám energy. No ja umieram. Kamu, ja mrznem. A ja. Kam ne. Tak. Veď oni urobili update, kde nemá byť zima. Ja som chcipnul. Kámo. Kamo, nejdeme. Stupni natočenie. Tak s vami sa rozlučujem. Matej Čaute. Čau. a Alex. Tak zatiaľ. Čau.